lebo raz som postriekal nejakým postriekom zo západu, počúvaj, mi ožulklo, všetko opadlo, neostalo mi nič. Otešilo, čo? Bo ja som vtedy nadával ako pohan. A drahý postrek, vieš ako, no som si myslel, zo západu bude, neviem, aký super. Človek sa teší, že vypáli. Taký pesticíd silný ako kokot. Ale spravil som trošku ja chybu, lebo ja som to postriekal a dávkoval som injekciu, vieš. A začalo pršať, tak na druhý deň som zopakoval postriek. A nemal som to. Všetko nevyšlo, ani jednu slivku som nemal na strome. Z 9 takýchto hrubých stromov som nemal jednej slivky. Skoro ma šlajtra bolo. A nedonieslo je rondo, začal to sa donieslo zo západu sem. Tým sa striekali role proti burine a je to karcinogénna látka, rakovinotvorná, rozumieš? A striekali sa z tých role, chleba sa dorába, rozumieš? Bude dosť. Dávame do huby, ani nevieme čo už. Áno.